Je piatok 2. septembra, na rade sú krátke správy po slovensky. Summit lídrov regionálnej iniciatívy Otvorený Balkán začal dnes v Belehrade za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučića, premiéra Albánska Ediho Ramu a premiéra Severného Macedónska Dimitra Kovačevského a na summite bola prítomná aj premiérka Anna Brnabičová a ďalší predstavitelia z Čiernej hory, Bosnie a Hercegoviny, Maďarska a Turecka. Summit bude trvať do 4. septembra a v rámci neho bol už včera otvorený veľtrh vína. Podľa Vučića od úspechu tohto projektu závisí, koľkým krajinám, ktoré sú členmi tejto iniciatívy, sa podarí zabezpečiť si dobrú ekonomickú budúcnosť a zároveň posilniť mieru stability v regióne. Jedným z cieľov tejto iniciatívy je vzájomne kvalitne prepojiť zapojené krajiny, čo prinesie rast a rozvoj. Napríklad zriadenie tzv. Zeleného koridoru na prepravu potravy na hraničných priechodoch viedlo k 17-percentnému nárastu obchodu v tomto sektore a otvorením vyhradených jazdných pruhov sa niekoľko hodinové čakanie skrátilo na 10 až 15 minút, čo nesmierne uľahčuje obchodné operácie pre firmy. Premiérka Anna Brnabičová v pondelok 5. septembra bude na jednodňovej návšteve Kosova a Metochie, kde má v pláne obísť kosovskú Mitrovicu, Zvečan a Leposavič. Spolu s ňou Kosovo a Metochiu navštívi aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petkovič a riaditeľ pre IT oblasť a e-správu Michajlo Jovanovič. Brnabičová má najskôr na pláne v kosovskej Mitrovici navštíviť multimediálne centrum a duchovnú akadémiu, potom v obci Zvečan kláštor Baňska a nakoniec v obci Leposavič sa Brnabičová stretne so sociálne ohrozenou rodinou bratov Radosavljevičovou, ktorá sa sťahuje do nového domu, ktorý bol postavený z prostriedkov vlády Srbska a prostredníctvom kancelárie pre Kosovo a Metochiu. Návšteva Kosova bola nahlásená už včera, 72 hodín pred realizáciou cesty, v súlade s dohodou o oficiálnych návštevách. Včera sa v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov konala 30. schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na programe bolo 6 bodov a jedným z nich aj zvolenie nového predsedu Národnostnej rady. Na schôdzi členovia Národnostnej rady konštatovali demisiu jej bývalej predsedníčky Libušky Lakatošovej tak na post predsedníčky, ako aj na členstvo. Svoj odchod bývalá predsedníčka Lakatošová zdôvodnila ako osobný. Vážení členovia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, bolo mi cťou byť na čele Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Zároveň sa za tento period, kým som bola na čele a predstavovala národnostnú menšinu, chcem poďakovať v prvom rade kolegyňam, s ktorými som spolupracovala veľmi pekne. A chcem, aby ste vedeli, že práve ďakujúc im, 90% podujatí aktivít v všetkých oblastiach, kde Národnostná rada má svoju autonómiu, čiže ingerencie, ďakujúc im, boli zrealizované. Dostali sme, Národnostná rada dostala návrh na kandidáta na nového predsedu Národnostnej rady. Bol jeden návrh, to bola doktorka Tatiana Vujačičová. Ten návrh bol podpísaný od 21. člena Národnostnej rady. Keď sme ukončili s procedúrou vlastne chystaním lístkov, začalo sa hlasovanie. Od 28 členov Národnostnej rady, na mena nepočítajúc pani Libušku Lakatošovú, od 28 členov pristúpili hlasovaniu 22. Zobrali lístky, hlasovali aj od 22 platných lístkov. 21 lístok bol za Tatianu Vujačičovú a jeden lístok bol proti. Takže rozhodnutím po hlasovaní pani doktorka Tatiana Vujačičová sa stala predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Tak je mi čest, že som sa dnes stala predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. A chcela by som sa aj touto cestou poďakovať všetkým za podporu. Moja práca bude taká dva niečo do 13. novembra, keďže sa rozpisujú voľby. Takže budem sa snažiť usilovať, aby práca Národnostnej rady mala aj ďalej nehateľný chod, aby všetko fungovalo ako i doteraz. Na uvoľnené miesto člena Národnostnej rady Janka Kolárika vymenovali Vieru Miškovičovú. Voľby do Národnostnej rady nás očakávajú 13. novembra.
Príslušníci dopravnej polície v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili, že traja šoféri viedli motorové vozidlo pod vplyvom psychoaktívnych látok, jeden pod vplyvom alkoholu a bez vodičského preukazu a dvaja šoféri išli neprimeranou rýchlosťou. V Rume polícia zastavila 42-ročného muža, ktorý šoferoval auto značky Citroën a v tele mal stopy kokainu. Na území Staropazovskej obce 23-ročný šofer auta značky Audi a tiež 21-ročný šofer auta značky Peugeot šoferovali pod vplyvom marihuany. Všetci spomenutí boli zadržaní a predvedení pred priestupkového sudcu. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali dopravné predpisy s cieľom svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov. 1. septembrová sobota sa poniesie v znaku budárskych dní, ktoré sa už po 21. krát organizujú v Čortanovciach v Borovom háji, kde majú víkendové sídlo najmä Vojčania. V rámci programu sa bude v súťaži voliť najupravenejší vinohrad, najkrajšia chata, najlepšie víno a rakia. Zvolí sa aj najkrajší malý budár a budárka. Podujatie bude sprevádzané bohatým kultúrno-umeleckým programom a výstavou prác žiakov základnej školy Milan Chadžič z Vojky. Chýbať nebude ani tradičné jedlo jupka či bazár zdravia. Počas víkendu sa vo Vojke bude konať motorkársky zraz. Už po 11. krát v parku pred Domom zdravia sa stretnú milovníci rýchlych strojov a ako povedal predseda motoklubu Fantomy Branislav Čobanovič, očakáva sa účasť asi 150 motorkárov zo Staropazovskej obce, ale aj zo širšieho regiónu. Zraz začína v nedeľu o 14. hodine. Od 16.30 je naplánované defilé a chýbať nebude ani roková hudba a občerstvenie. Cieľom zrazu je nielen kamarátenie, ale aj edukácia, ktorá je určená najmä pre mladých a týka sa bezpečnosti v doprave. Ženská juniorská volejbalová reprezentácia Srbska sa prebojovala do polofinále majstrovstiev Európy v Severnom Macedónsku, keď v piatom zápase skupiny 2 v Skopí zvíťazila nad Holandskom 3-0 a skupinovú fázu ukončila s maximálnym skóre 5-0. Ďalší zápas budú naše hráčky mať na programe zajtra o 7:30 večer, kedy si zahrajú vo finále proti Poľsku. Ešte spomenieme, že v zápase s Holandskom najefektívnejšie v srbskom týme boli hráčky Jovana Zelenovičová z klubu Jednota Stará Pazova s 13 bodmi a Hena Kurtagičová s 11 bodmi. V drese Srbska hrajú aj Iva Šučurovičová a Una Vajagičová z volejbalového klubu Omladinac Nové Bánovce. Víkend a futbal. V štvrtom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v nedeľu v Belegiši sa stretnú Podunavac s Radničkým 1912 zo Sombora. Omladinac bude hosťovať v Novom Sade, kde si zahrá s týmom Kabel. Jednota si zmeria silu v Šajkáši s Borcom. V štvrtom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky sa v sobotu v Novej Pazove stretne so Slovenom z Rumy. Dunaj vo Veterníku odohrá zápas proti klubu s rovnakým menom. A ešte štvrté kolo srbskej ligy. V nedeľu Jadran v Golubinciach privíta Partizána Vitojevca a Sremac z Vojky si zmeria sily so Sremcom z Deča. Všetky zápasy začínajú o 16:30. V sobotu bude podľa meteorológov polooblačno, najviac slnka ráno a do obeda, popoludní väčšia oblačnosť. V nedeľu ešte väčšia oblačnosť a nevylučuje sa ani krátkotrvajúci dážď. Teploty cez víkend od 13 do 23 stupňov, vietor miernejší s premenlivým smerom. Začiatok nového týždňa by mal byť polooblačný s teplotami do 27-28 stupňov. A ako bodka za správami, meninoví oslávenci dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Bronislava, zajtra Otokar a v nedeľu Rozália a Ráchel. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.